počas tých 7 rokov, čo som nevystupovala, som nezaháľala aspoň v tomto smere, že začala som si sama skladať pesničky a texty. Tejto piesni zložil hudbu Miro Jaroš s Markom Danom a to vzniklo tak prirodzene, že sme sa s Mirom stretli po rokoch na obede, že čo kto má nové. Chytil jeden môj text do ruky, že sa mu veľmi páči a vlastne do 24 hodín mi už poslal demo, čo na to s Markom zložili a to sa mi veľmi páčilo, tak sme to potom nahrali. Keď sa povie, že makové pole, tak si všetci predstavia červené pole z vlčích makov, ktoré sú červené, ale toto sú vlastne kvety makovice a tie môžu byť fialové, biele alebo rúžové a my sme natočili klip vo fialových kvetoch, našli sme naozaj také husto porastené pole a sme to natočili jedno do obedíčko. O jednej ráno sme vyrazili z Bratislavy, taký 13 člený štáb a bola to super skúsenosť pre mňa. Rádio Slovensko. To sa dobre počúva.